Šostka, whisky, Karol Koma. Prejde svoje kolo. Treba dávať pozor na cúvanie, dotyky na prekážkach. Vynechanie méty sa trestá pri počítaní 15 sekúnd k výslednému času. Po vynechaní tretej méty nasleduje diskvalifikácia, pričom za métu sa považuje aj cieľová bránka. Gazdovia, ktorí absolvujú naše šťavnické preteky, už takúto trasu poznajú. Niektorí to zdolávajú bez akejkoľvek prekážky problému a je to pomerne pružné. Uvidíme, ako si poradia všetci dnešní účastníci. 20 koníkov na trase je prvý koník whisky číslo 6. Pripraví sa 12-ka Šimon a IT 20-ka. Na to, ako budú gazdovia mať zapriahnuté, môžeme poradie aj zmeniť tak, ako to bolo aj v prvej disciplíne a pokračovanie do cieľa. Zase je Šimon číslo 12, pripraví sa IT 20, potom Tejo 4. Súhaním sú malé problémyky, ale snáď sa to podarí. A cieľ zvládnutý. Blíži sa ku garáži. Súhanie je bezproblémové, tak toto má vyzerať. A okrasku chvíľu cieľi. Odštartované. Slalom pomedzi stromky.
Áno. Zatiaľ bez problémov nastupuje cúvanie do garáže. Prečo treba usmerniť? Prešlo. Vládnuté a pokračujeme do cieľa. Natrať sa má pripraviť koník číslo 1 silo a po ňom majky číslo 10. Štvorka prešla cieľom. Podľa všetkého to bola slovená šestka, teda koník Majky, ale nevideli sme na jeho číslo, tak myslím, že je to on. Koník Moris, číslo 16, Milan Šeštík. Duna s ľahkosťou odštartovala, beží po trase. Nevadí. Thank you.
sa, pozor, ide. Ty! Na trase je silno koní číslo 1. Pripraviť sa má koník Burko, číslo 2, koník Mejo, číslo 14. Na trase je 8. koník. Čas 1.58. Na štarte je koník Burko 2. Nie, Buro! Nie! Nie! Možno povedať, že koník Luna, ktorý je dnes zatiaľ priebežne na prvom mieste, má súčtový čas 2 minúty 27. Lani to bolo na prvom mieste Luna 2 minúty 46. Pekne zvládnutá trasa. Aj v cieli. Krásny čas. 1 minúta 10 sekúnd. Pripravsa, pozor, ide. Jo! Takže odštartoval koník Pejo 14. Poprosíme pripraviť sa bývala Jána s koníkom Mišo číslo 9 a potom bývala Jozef koníkom Rival. Trasu absolvuje 10. koník z 20, ktoré dneska boli registrovaní. Dostávame sa teda do polovice dnešnej druhej disciplíny. Zacúval a ide do cieľa. Pripraviť prosím ďalšieho gazdu, aby mohol pretek pokračovať. Ale problémy pri cieli. Ale už je prevedený. Čas 1 minúta 55 sekúnd. Bude na kopite. Prosíme len potom. Jo.
Musíme na štart sa pripraviť koníka Rivala 5 a trojka Chargon. Slnečné dopoludnie je vystriedala mrazivá časť dňa. Vyzerá to na zníženie pocitovej teploty, ale my vydržíme na... Ideš, Janko, ideš! Dobre, Janko, si prvý! Pio! Dosiahnutý čas 1.59. Závali to, že ako pila! Áno, dobre, dobre! Poď prvý! Pozor, ideš! Ja idem! Startované, prosíme ďalších gazdov, koníka Rivala 5 a koníka Šarka, nech sa pripravia, potom nasleduje Pio 13. Ja pokazujem. Malé problémy s mostíkom. A teraz ideme do garáže. Prvý koník, ktorému sa nepodarilo zacúvať, ale do cieľa môže dobehnúť ešte v dobrom čase, aby pri počítané sekundy nezvýšili neumerne čas. Odštartované, koník číslo 3 Chargon je na trase. Prosíme gazdu Ibalu Jozefa s koníkom Rival, aby sa pripravil na štart, potom Hrnčiar Tomáš s koníkom Pejo 13. Jo, nebuďte, jo!
cieľom, s pekným časom. A odštartoval Matej, ktorý obhajuje druhé miesto z minulého ročníka. Je to číslo 7, Podhorská Zuzana, Matej. Dovolený doping? Dovolený doping. A Eva čistá sečka, narezané seno. No len či je to pravda. Kaštan 17, Pejo 18, Bartek 15 a Herkules 19. Thank you.
bol koník číslo 5. Pripraví sa nasledovný koník, ktorý je za... Na trasu vybehol koník Bartek číslo 15. Ďalšieho gazdu, nech sa pripraví na štart. Môže to byť koník 17, na štart koník 18. Uha, pozerám nepríjemnosť. Prudké zákrok. Dosiahnutý čas, koník 15, je na minúta 23. Ja som vravil konia, aby si na zadne postavil. Nie z teba, prosím ťa. Zoberte si vzorku na rozbor. Áno. Na štarte je koník číslo 17, to bolo 17 Gaštan. Ako? Otočila zákrutá mostík a cúvanie do garáže. Podarilo sa a ešte čakáme na posledný prebehnutie s bielou páskou.
A je to tak. Dosiahnutý čas. Chlapci. Čo? A na poradí sa zatiaľ nič nezmenil, na prvých dvoch miestach stále koník Luna, číslo 8, koník Urko, číslo 2 a koník Šarko, číslo 3. A už len zákrta do cieľa. Ale nechce sa, nechce. Peťo, do cieľa!